Zdravím vás. Posaďte sa. Dnešný príbeh je o Odinovi, jednom z najvýznamnejších a najmocnejších bohov panteónu Asov. Je to príbeh plný odvahy, múdrosti, obetí a hlbokých tajomstiev vesmíru. Poďme na to. Odin je synom Bora a Obrine Bestli. Má dvoch bratov, Viliho a Véja. Spoločne čelili prapôvodnému obrovi Ymírovi, ktorý vznikol z prvotného chaosu, ktorý niesol meno Ginnung Gagap. Prázdnoty medzi ohnivou ríšou Muspelheim a ľadovou ríšou Niflheim. Ymir bol prvou živou bytosťou, z ktorej potom vznikli prví obry. Bol obrovský a mocný, no nekontrolovateľný a predstavoval hrozbu pre vznikajúci svet. Odin, Vili a Vé sa rozhodli Ymira zničiť, aby mohli vytvoriť nový poriadok. Po ťažkom boji ho zabili. Z jeho tela stvorili svet. Krv Ymira sa stala oceánmi a riekami. Z jeho mäsa vznikla zem. Jeho kosti sa stali horami. Z jeho vlasov vyrastali stromy. Jeho lebka sa stala nebeskou klenbou a jeho mozog vytvoril oblaky. Z iskier Muspelheimu vytvoril sklo, mesiac a hviezdy, ktoré osvetľujú nový svet. Jedného dňa našli Odin a jeho bratia na pobreží dva kusy dreva. Jeden z jasanu a druhý z brezy. Z týchto kmeňov vytvorili prvých ľudí, Aska a Embla. Každý z bratov im dal dar. Odin im vdýchol život a dušu. Priniesol im dých života. Vili im dal rozum a pohyb. Schopnosť myslieť a hýbať sa. Vé im poskytol zrak, sluch a reč. Schopnosť vnímať svet a komunikovať. Títo prví ľudia sa stali predkami celého ľudstva, osídľujúc Midgard, svet ľudí. Asgard je jednou z 9 ríší, ktorú bohovia vybudovali vysoko na nebesiach. Spájajú s Midgardom dúhový most zvaný Bifrost, strážený bohom Heimdallom. Odinov trón, Hlidskjalf, sa nachádza v jeho sieni Valaskjalf. Z tohto miesta môže Odin vidieť všetko, čo sa deje vo všetkých svetoch. Valhalla, veľkolepá sieň so 500-400 dverami, je miestom, kam prichádzajú duše padlých hrdinov. Odinova nekonečná túžba po poznaní ho viedla k mnohým obetiam. Na úpetí stromu Yggdrasil sa nachádza Mimírova studňa múdrosti. Voda v nej obsahuje všetku múdrosť sveta. Mimír, strážca studne, súhlasil, že Odinovi dovolí napiť sa, ale požadoval vzácnu obetu. Bez váhania Odin obetoval svoje pravé oko, ktoré vložil do studne ako symbol svojej odhodlanosti. Od tej chvíle nosí Odin pásku cez oko, alebo je zobrazovaný s jedným okom, čo je symbolom jeho múdrosti a obete. V snahe pochopiť tajomstvá rún, starobielých symbolov s magickou mocou, sa Odin rozhodol pre najvyššiu obeť. Visel 9 dní a 9 nocí na svetovom strome Yggdrasil, prebodnutý vlastnou kópiou, ktorá nieslo meno Gungnir. Počas tohto času nejedol ani nepil, trpel bolesťou a osamelosťou. Na konci 9. dňa sa mu odhalili tajomstvá rún, získal hlboké poznanie mágie a stal sa majstrom kúziel. Medzi Odinové magické artefakty patrila už spomenutá kópia Gungnir, ktorú preňho vyrobili trpaslíci Brok a Eitri, najzručnejší kováči. Kópia je dokonale vyvážená a nikdy neminie svoj cieľ. Je symbolom božskej autority a vojenskej sily. Pred bitkou ju Odin hádže ponad hlavy nepriateľov, čím ich zasvetí bohom a predurčí ich osud. Draupnir je zlatý prsteň, ktorý má magickú schopnosť.
Každú 9. noc z neho kvapne 8 nových prstenov rovnakej veľkosti a hmotnosti. Symbolizuje hojnosť, bohatstvo a nekonečný cyklus obnovy. Sleipnir je Odinov 8-nohý kôň a najrýchlejší aj najušľachtilejší zo všetkých koní. Má schopnosť cestovať medzi svetmi a prekračovať akékoľvek prekážky. Sleipnir je synom Lokiho, ktorý sa premenil na kobylu, aby pomohol bohom oklamať obrieho staviteľa. Odinovi spoločníci, ako sú napríklad Hugin a Munin, sú dvaja havrani, ktorí mená znamenajú myšlienka a pamäť. Každé ráno ich Odin vypúšťa do sveta, aby zbierali informácie. Večer sa vracajú a šepkajú mu do uší všetko, čo videli a počuli. Ich prítomnosť symbolizuje Odinovú vševedúcnosť a jeho spojenie s intelektom a spomienkami. Geri a Freki sú dvaja vlci, ktorých mená znamenajú hladný a nenásytný. Sú Odinovi vernými spoločníkmi počas hostín a bitiek. Hovorí sa, že Odin nejedáva jedlo, ale žije len z vína a svoje jedlo dáva vlkom. Symbolizujú jeho divokosť, bojovnosť a spojenie s prírodou. Do Odinovej rodiny patrí Frigga. Je to Odinova manželka, kráľovna Asgardu, bohyňa manželstva, materstva a domova. Je známa svojou múdrosťou a schopnosťou predpovedať budúcnosť, hoci svoje vedomosti často neprezrádza. Má vlastnú sieň, Fensalir, kde trávi čas so svojimi služobnicami. Thor je syn Odina a obríne Jord, personifikácie zeme. Boh hromu, blesku a ochránca ľudstva. Nosí mocné kladivo Mjolnir, ktoré je tiež vykované trpaslíkmi. Jeho voz ťahajú dvaja kozly, Tangrisnir a Tangnostr. Thor je známy svojou obrovskou silou, odvahou, ale jednoduchým, ale čestným správaním. Balder je syn Odina a Friggy, boh svetla, radosti, čistoty a krásy. Bol milovaný všetkými bohmi a stvoreniami pre svoju dobrotu a láskavosť. Avšak Baldera sprevádza aj príbeh o jeho smrti. Balder začal mať desivé sny o svojej smrti. Bohovia sa obávali o jeho bezpečnosť. Frigga získavala prísahu od všetkých tvorov, rastlín a predmetov na svete, že mu neublížia. Jediná vec, o ktorej nezískala prísahu, bol Imelový výhonok, lebo sa jej zdal príliš mladý a neškodný. Bohovia sa zabávali tým, že na Baldera hádzali rôzne predmety, ktoré mu nemohli ublížiť. Loki, žiarlivý a prefíkaný boh, zistil informáciu o Imeli a vyrobil z neho šíp. Podal ho slepému bohovi Hórovi a naviedol ho, aby ho hodil na Baldera. Šíp prebodol Baldera a ten zomrel. Jeho smrť spôsobila obrovský smútok medzi bohmi. Pokúšali sa ho priviesť späť z podsvetia, ale pre Lokiho intrigy to nebolo možné. Baldorová smrť je považovaná za predzvesť Ragnaroku, konca sveta. Ragnarok je séria udalostí, ktoré predurčujú koniec sveta a smrť mnohých bohov. Priebeh Ragnaroku je ten, že svet bude súžovaný trojročnou zimou bez leta, nazývanou aj Fimbulvetr. Brat bude bojovať proti bratovi a všetky morálne hodnoty zaniknú. Fenrir, obrovský vlk a syn Lokiho, sa oslobodí zo svojich pút. Jormungandr, svetový had, sa vynorí z oceánu a otraví oblohu aj zem. Loki sa oslobodí a povedie armádu obrov a mŕtvych proti Ásom. Odinov osud je postaviť sa proti Fenrirovi v rozhodujúcom súboji. Napriek svojej sile bude prehltnutý Fenrirom. Jeho syn, Vidar, boh pomsty a mlčania, pomstí otcovú smrť. Obutý v magickej topánke roztrhne Fenrirovi čelustie a zabije ho. Po zničení sveta sa zem vynorí z oceánu zelená a úrodná. Prežijú niektorí bohovia, ukrytí v lese hodmými z hold. A znovu osídlia svet. Nový svet bude žiť v miery a harmonii. Loki je zložitá a kontroverzná postava v severskej mytológii.
Je synom obrov Farbauty a Laufey, ale stal sa bratom krvi Odina po obrade zmierenia. Má schopnosť meniť podobu a pohlavie, čo využíva vo svojich trikoch. Je otcom niekoľkých významných bytostí. Fenrir, obrovský vlk, ktorý zabije Odina, Jormungandr, svetový had, nepriateľ Thóra, Hela, bohyňa podsvetia, ktorá vládne ríši mŕtvych, Sleipnir, osemnohý kôň Odina, ktorého matkou je samotný Loki v podobe kobily. Lokiho činy často spôsobujú problémy, ale niekedy pomáha bohom z ťažkostí. Po Baldurovej smrti je Loki potrestaný. Bohovia ho pripútajú k skale s jedovatým hadom nad hlavou. Jeho manželka Sigyn drží misku, aby zachytávala jed. Keď ju ide vyprázdniť, jed kvapne na Lokiho tvár, čo spôsobí jeho zúrivé záchevy, čo je brané ako vysvetlenie zemetrasení. Počas Ragnaroku sa Loki oslobodí a bojuje proti bohom, čím naplní svoj osud. Odin často cestuje po svete v prestrojení, hľadajúc poznanie a skúšajúc múdrosť iných. V prestrojení ako pútnik menom Gangrad navštívil múdreho obra Vaftruoníra. Vyzve ho na súťaž v múdrosti s podmienkou, že porazený stratí život. Kladené otázky o stvorení sveta, bohoch, obroch a tajomstvách vesmíru. Nakoniec Odin položí otázku. Čo povedal Odin svojmu synovi predtým, než ho položil na pohrebnú hranicu? Obor si uvedomil, že jeho súper je sám Odin, lebo nikto iný nemôže poznať odpoveď a uzná svoju porážku. Odin sa taktiež usiľoval o získanie medoviny poézie. Medovina poézie je magický nápoj, ktorý dáva schopnosť skladať básne a hovoriť s múdrosťou. Medovinu stráži obor Sutung. Potom, čo ju získal od trpaslíkov ako odplatu za smrť svojich rodičov, Odin sa premení na fešného mladíka a zvedie Sutungovú dcéru Gunnlod. Strávi s ňou 3 noci v jaskyni, kde je medovina ukrytá. Počas týchto nocí mu Gunnlod dovolí vypiť 3 dúšky medoviny. Každým dúškom však vypije celý sud. Premení sa na orla a uletí s medovinou do Asgardu, prenasledovaný Sutungom v podobe orla. Bohovia v Asgarde pripravia nádoby, do ktorých Odin vypluje medovinu, časť však vypadne a dopadne na zem. Táto časť je dostupná pre bežných básnikov, zatiaľ čo božská medovina zostáva u bohov. Uctievanie Odina sa prenieslo aj napríklad do pomenovania dni v týždni. Anglické slovo pre stredu, Wednesday, pochádza z Wednesday, čo je Odinov deň. Woden je staroanglická forma mena Odin. Runy, ako boh, ktorý získal tajomstvá rún, je Odin spojený s písomným prejavom, vedomosťami a mágiou. Divý lov. V európskom folklóre vedie Odin alebo jeho ekvivalenty sprievod duchov a duší cez nočnú oblohu, čo je známe ako divý lov. Tento mýtus ovplyvnil mnohé legendy a príbehy o nadprirodzených pochodoch, avšak Odin zasiahol aj do dnešnej modernej kultúry, ako napríklad v Marvel komikse. Vo filme ako je Thor je Odin zobrazený ako mocný vládca Asgardu, otec Thora a adoptívny otec Lokiho, kde ho stvárnil Anthony Hopkins. V amerických bohoch Odin vystupuje ako Mr. Wednesday, záhadný muž, ktorý najíma hlavného hrdinu na zvláštne úlohy. Taktiež sa objavil v hernej sérii God of War. Assassin's Creed Valhalla. Hráči môžu zažiť vízie a sny spojené s Odinom, prepletajúc historický príbeh s mytologickými prvkami. Do literatúry a hudby. Mnohé knihy a básne a piesne čerpajú inšpiráciu z Odinových príbehov, zdôrazňujúc jeho múdrosť, obete a komplexný charakter. Odin je jednou z najkomplexnejších postav v severskej mytológii. Je bohom mnohých aspektov múdrosti, vojny, smrti, poézie a mágie. Jeho príbehy sú plné paradoxov. Je boh vojny, ale tiež hľadá mier prostredníctvom poznania. Je ochotný obetovať sa pre vyššie dobro, no zároveň používa klam a prefikárnosť na dosiahnutie svojich cieľov. Jeho túžba po múdrosti a ochota obetovať čokoľvek pre poznanie sú inšpiratívne. Učí nás, že skutočná múdrosť
často prichádza s obetami a že poznanie je hodné námahy. Príbehy o Odinovi prežili stáročia a stále nás fascinujú a sú pripomienkou bohatstva mytológie, ktorú naši predkovia vytvorili, aby vysvetlili svet okolo seba a odovzdali dôležité životné lekcie. Tak ako nám môže doniesť lekciu ďalší príbeh o Banshee, mytologickej kvíliacej žene, ktorá v keltickej mytológii bola predzvesť niekoho úmrtia. Avšak na tento príbeh si čas našiel iné miesto.